Nachádzame sa v Babylone, v Bratislave, 3.3. Každých pár sekúnd sa dostajeme na stage, odpalíme to. Je to už 16 rokov, čo povstal z okov otrokov, kedy vyvrel prvým krokom jeho prameň slovných tokov. Hudbu dosadil na trón, všetko druhé išlo bokom, stále suverénne vpred, odtedy nikto ho nestopol. V jeho príbehu sa za tie časy veľa vecí premenilo, no to viac však lásku k hudbe ukotvil on. Posolstvo albumu Hra jednoducho vyplýva z už pilotného singlu a samotného názvu, ale ja to prepojím, že prečo vlastne vznikol ten album Hra. Dostal som sa do fáze života takého veľmi, veľmi zvláštneho obdobia. Priniesla mi to moja dcérka, novonarodená, a tak som to smeroval práve k takej hravosti, lebo deti a aj zvieratá sú vlastne symbolom pre mňa hravosti a tam stačí mi jedno slovičko a hneď je ten feeling toho života úplne iný, keď tá hravosť a dravosť úplne diametrálne odlišné emócie, tak ja skôr preferujem tú hravosť. Skrátka, brať to celé z tej vyššej perspektívy, že to proste nebrať to príliš vážne, že to je proste nejaká jazda, nejaká hra a treba si užívať a celý ten proces a dôverovať hlavne tomu celému, čiže aj keď sme niekde dolu, tak mať niekde zakotvené srdci, že to veľmi rýchlo pominie a celé sa proste, všetko sa deje pre nejaký vyšší zmysel, zámer, má to nejakú logiku skrytú, ktorá nám není možno, že odkrytá v ten správny čas, ale potom sa to vlastne celé nejak vyskladá a my vidíme z vyššej perspektívy, že taký to malo význam. Som sa rozkecal, takže život je hra, posolstvo albumu. No, tak začnem o telesnými pocitmi, 3% baterky telesnej, unavené oči a už hlasivky cítiť, takže neviem z posledného, ale feeling emočný, veľmi, veľmi na 100%, úplne si to užívam, lebo príjemne prekvapený z publika, zase proste ľudia na rovnakej krvnej skupiny, na rovnakej lodi a malo to energiu, prúdilo to tam a dal som maximum, čo som vedel aj po obsahovej, aj kvantitatívnej stránke, konec koncov dvojhodinný koncert skoro. A to je vlastne dôkazom toho, keď sa hrá pre radosť a pre hravosť, že ani neriešiš čas, ani nič iné. No a to bol vlastne druhý krst, prvý bol pražský a vraj, a mal som osobný pocit tiež, ale mi to potvrdili aj fanúškovia teraz pri fotení, že najlepší. Skutočne veľký hráč je so životom vyrovnaný, on vie, že život a smrť jedno jest. Je zmierený so všetkým, vie odkiaľ prišiel, kam kráča a vie, kto je. Týmto poznaním inšpiruje druhých naokolo a motivuje k interaktívnej hre. A skôr než odíde, tak ešte predtým si overí, či zanechal stopu v tejto mle. Tak hudba znamená možnosť vplývať na ľudí, na širokú verejnosť. A preto by máme tu moc, keď si pripustíme, že doslova mágovia, hudobníci, vplývame na masy, čarodejovia. Máme tu moc a si to uvedomujeme, tak potom človek príde k takej zodpovednosti a zrelosti, že treba si veľmi dobre premyslieť, čo tam vnášame do tej hudby. A preto sa snažím do nej vnášať práve ten pozitívny nejaký odkaz alebo nejakú výpovednú hodnotu. A mám takú aj skúšku správnosti, to som vlastne ešte nikomu neprezradil, že či som spokojný s danou skladbou alebo jej obsahom, tak si predstavím samého seba o 30 rokov, keď to budem púšťať svojim vnúčatám napríklad. A snažím sa tej vyššej perspektívy tak nacítiť, že či budem vôbec schopný, že s radosťou to pustiť po tie deti. Som hrdý na niečo, čo som urobil kedysi dávno. No a keď si tu vlastne tú skúšku správnosti prevediem do starej tvorby, tak by som nebol hrdý na tú starú tvorbu, keď to budem púšťať za 30 rokov niekoho. Tým sa povedať to, že snažím sa robiť preto nadčasovú hudbu, aj keď nevždy sa to podarí, ale to je môj zámer. Tak veľa myslíme, málo cítime a to není hra, čo ume. It's a mystery, don't try to understand. Let your love. Can't you see it all again? Can't you see, can't you see?